No s tým už nič neurobím. To už len prijať, že starneme s gráciou. Tak hovor za seba. Podľa mňa dneska akože so far so good. Ja som spokojná. Tak ale ženy sú vždy krajšie, nie? To ako jednoducho je náš údel, že my len vytvárame ten priestor, na pozadí ktorého vy zažiaríte. No keď to takto povieš, tak asi to bude pravda. Inak zrkadielko. Minule nám urvali spätné zrkadlo na aute. Susedia sťahovali gauč k nám do bytovky. S dolami zazvoní zvonček, že Pálko, prídi prosím ťa dole. Otrhli sme ti spätné zrkadielko. Erku, no tak chlapci, ale tak snaď mi ho tam nejak naspäť nalepite, alebo čo, lebo však akože jazdiť bez spätného zrkadla. To sa je až inak, tak úplne nedá. To je inak, že jaká paralela do duchovného života, nie? Jazdiť bez spätného zrkadla. To si už skúšal niekedy? No tak ne. Veľakrát. Počúvaj, sa zdá, že už to asi máme úplne, že hostia. Ó, ty už ho tam vidíš. Mm-hmm. No tak poďme na to. Co, zavoláme ho? Čauko. Ahojte. V tejto kombinácii bude pomerne náročné stanoviť, kto je hostia, kto je moderátor. Tak vyriešime to veľmi elegantne. Nech sa páči zrkadielko. Ďakujem. Takže Ivo Petro, koho vidíš v zrkadle, keď sa pozrieš do zrkadla? Našťastie seba. No lebo sa tam aj pozri. Ja som sa pozrel. Určite? Áno, áno. No a to popíš to bližšie. Aha, mám, okay, mám povedať, že čo vidím. Dobre, okay. Trošku zdeformovaný. Áno. To bude asi nejaký zámer, predpokladám. Nejaká skrytá pointa. Počkej, pomôžme. Skús takto z druhej strany. No, okay, oveľa lepšie. Oveľa lepšie. Pozerám, či som vytrhal tie... Áno. Možno všetky detaily nepotrebujeme počuť, ale... Ani zuby nemusíš komentovať. No ale tak koho tam vidíš? Kto tam je? Také vážne filozofické no otázky. No a teda, samozrejme. A nebudeme pokračovať, kým nám neodpovieš. OK. Ale ono niektoré veci, ktoré poviem, možno, že budú vyznievať ako niečo veľmi všeobecné, čo počúvame často, možno v našich kruhoch, ale myslím to úplne vážne, keď to nech poviem. Sa páči. Zas počkaj, prvé, čo mi napadlo... Máš iba minútu, hej? Ja, okej. Okay. Aby si sa nejak nie, zase nerozkýzal. Prvé, čo mi naozaj napadlo, bolo, že vidím Božieho syna. Mm-hmm. Prepačte, ja viem, nie je to úplne originálne, ale je to naozaj to, čo som to úprimne v tom zrkadle videl. Hej. Bolo by to urážlivé nazvať to klíše, lebo to je tak, tak krásna vec a vzácna, že to nemôžeme tak nazvať. Ja som veľmi šťastný, že to tak vidím, lebo možno, že to tak nevždy úplne bolo v mojom živote, že som videl Božieho syna. Skôr som videl možno nejaký pokrivenejší obraz, ako bolo na začiatku v tom zrkadle, ale teraz naozaj. No a okrem toho, že tam vidíš Božieho syna, koho tam ešte vidíš? Teda niekoho iného, ale že nejak inak. Mám... Ešte to rozvíť nejako? Áno, to je úplne fascinujúci okamih. Ešte Ivo Petro je zaskočený. Normálne, že sa mu znížil flow reči. Áno, lebo ten, čo stále kladie otázky, zrazu musí odpovedať. Áno. Neuveriteľné. A stačí mu dať zrkadlo. Dobre, okej, môžeme ísť ďalej. Áno, nech sa páči. Otca tam vidím. Ó, začína rozumieť našej hre, Jani. Áno. Dobre. Vyzerá, že naša ďalšia otázka sa asi nebude môcť položiť, lebo nám ju už vlastne zobral. Otca. Otec má aj deti? Áno, otec má aj deti. 3. Uh-huh. 9-ročný, 5-ročný, 3-ročná. Uh-huh. Manžela, to som mal možno skôr povedať ešte. Výborne, nevadí. Opravil si sa, je to v poriadku. Zuzka to prežije. Čiže povedie, jasne, najskôr manžel, potom otec. Presne tak. Ale dobre, ten syn bol dobrý na začiatku. To bolo fajn. Akože myslím, čo sa týka poradia minimálne. Áno. Dobre, prešiel hej, si skúšku. Boží syn. Toto som presne chcel povedať, že som prešiel skúšku, že Boží syn. To je number one. Lebo potom nemôžeš byť podľa mňa to ostatné. Dobre, a teraz skúsme ešte, akože už na záver tejto zrkadlovej hry, že prídavné mená teraz len používaj. Že aký je ten obraz? Možno aj vzor. Na to som nebol pripravený. Si nebol vlastne na nič pripravený, takže je to tak poriadku. Ale ide to riadne. Dobre, okej. Okay. Divoký, bolo prvé slovo, čo ma napadlo. Divoký. Možno divoký v srdci, čo sa týka nejakých túžob, možno očakávanie od života s Bohom a tak. Čiže divoký bolo prvé prídavné meno, ktoré mi napadlo. Som rád, že som trafil prídavné. Áno, výborne. Ja by som ťa upozornil. Teda, vyzerá, že vie rozdiel medzi podstatným a prídavným. No to sú tie dvojky, hej? Áno. Základná škola tam asi bola nejaká. No dobre, nechajme ho. Ste zlatý. Mne sa páči táto grilovačka na úvod. Áno. Zlatý bolo pekné prídavné meno, ale hovorme teda o tom. Si myslíš, že iba na úvod.
No pokračujeme. Čo mám pokračovať? No isté, áno, lebo okay. Zlatý sa týkalo nás, takže... Aj, áno, to je pravda, to je pravda. Divoký? Divoký, spontánny. Áno. Kreatívny. Ó, konečne, poď ešte. A skús taký flow, že napríklad, že tri za sebou daj. OK. Odvážny, silný. Tam som skončil. Pomôžem ti, že to je pokrivený. No, výborne. Krásne. Výborne. No a teraz taká otázka. Neboj sa, to už bude taká ľahšia. Okay. Ako si myslíš, že ťa vidia ľudia v zrkadle? Alebo že čo oni vidia v tom zrkadle? Vidia Iva Petraniek na obrazovke, si známy moderátor, moderuješ flashbacky pre Godzone a vôbec v celej tejto úžasnej partii, ktorým ide o Božie kráľovstvo, si prosto povšimnutelný, viditeľný. Hej? No tak čo vidia? Čo vidia koho ľudia, vidia? Keď sa na mňa pozrú? Som teraz tak trošku pomohol. Sugestívna otázka. Pardon. Budem chvíľočku tížko. Tak podľa mňa určite vidia nie až tak úplne do hĺbky. Možno vidia na základe toho, čo vidia. To znamená, že možno čo vidia... Čo môžu vidieť. Čo môžu vidieť. Možno vidia moderátora, niekoho, kto sa možno vie obrácať v reči alebo v nejakých otázkach. Môžu vidieť človeka, ktorý hrá na klavír a v chválovej kapele. No presne si trafil, lebo naozaj mnohí ťa vnímajú ako živelného, šialeného, elektrizujúceho, pretože ty si duracelka, baterka, ktorá iných dobíja. Ale to bolo také milé, že ty si ostal ticho pri pohľade do toho zrkadla, ako by si tým naznačil, že toto nie je celý Ivo Petro. Určite. A mnohí nemajú šancu vidieť inak to detailné zrkadlo, to sa používa na to, aby si videl úplne všetko. Keď sa napríklad maluješ, to áno, neviem, čo poznáš. Presne, že ono to zväčšuje dokonca, keď sa približíš. Čiže, ale aby si sa necítil úplne ako pod lupou, pod mikroskopom, pod nejakým drobnohľadom, ale taký Ivo Petro je aj úplne, že na opačnom pole, alebo v tom diapazóne, už keď chcem použiť toto múdre slovo, neviem presne, či ho správne používam, ale v tom diapazóne tvojich vlastností. Čo sa skrýva tam, kde si, čo nevidíme všetci? Môj súkromný život na stôl, áno. 3, 4, tuto do tohto vrečka poprosím. Tak moja manželka by to určite vedela podľa mňa vystihnúť najlepšie, lebo ona ma vidí práve v tých momentoch, kde ma ostatní nevidia častokrát. Hej? Čiže a deti tie ťa ešte tiež vedia veľmi dobre uviesť do reality. Takže poprosíme z režie deti a manželku Ivana Petra. Keby sme mali taký rozstrih. No, to sa hovorí, že deti sú zrkadlom rodičov. Už keď tu máme tie zrkadlá, tak ako, že tie by asi toho vedeli najviac. No ale napríklad, ako taký Ivo Petro relaxuje? Keď nemusí byť ten nahajpovaný mužiček, ktorý neuveriteľne rýchlo a spontánne rozpráva. Akože moja žena, som chcel povedať, že by povedala, že pravdepodobne taký, ako som na kamere, som aj v skutočnosti. A je to tak, ale určite nie 100% toho času. Áno. To sa nedá predsa, hej. A určite tam je nejaký priestor pre to, aby človek čerpal, aby potom mohol taký byť, hej. Ale dlho som zápasil ako keby možno s takými dvoma tvárami. Presne s tou otázkou, že koho vidíš v zrkadle. A jedna bola tá afektovaná pred obrazovkou a druhá bola tá afektovaná doma. Ale pred manželkou. Ale on teba asi neodpovedá na otázku. Ale možno, ty si sa spýtal, že ako relaxuje, ako, ale dajme mu on ešte, ako vecvičený moderátor si vyberá svoje odpovede a svoje otázky. Ale ešte mu dáme ešte, šancu. Áno, dobre, dobre. Otázka, či bude vedieť, kde sme ho prerušili, milá kolegyňa. Dve tváre. Áno, dve tváre. Čiže vráťme sa teda k tomu, ako relaxujem. Naozaj, toto bude mať veľmi dobrý flow, táto relácia. No, my žijeme také intenzívne obdobie teraz života. Tie deti, škola, škôlka, manželka, práca, ja práca, plus nejaká služba, to znamená nejaké víkendy, nejaká kapela a tak ďalej. Čiže nájsť si čas na ten oddych je náročný. Ale napríklad dneska cestou do Bratislavy 2 hodiny som volal s manželkou, že som akože šťastne došiel, lebo pršalo. A som jej hovoril, vieš, čo bolo najkrajšie na tejto ceste? Že som 2 hodiny mohol byť s pánom, sám, že po dlhom čase. Kedy som si ako keby tento taký ideálny pre mňa čas čiže nemohol vlastne úplne dovoliť doma. Svätý muž, on nemá vlastne bežný relax, on iba teda ten čas s pánom. Nemá... Prepačte. Mám aj bežný. Nie, prepáč sa. Vieš, ono sa to okolo tej rodiny točí. My sa musíme priznať, že my si to trošičku s pálkom ako keby užívame, že konečne si ty v pozícii toho hostia a vlastne nie si moderátor, ale už začne byť k tebe teraz láska. Ja pri tvorbe sardiniek si bol úplne, že prvá voľba, že to sme obaja tak vykrikli, že Ivo Petro. Ste zlatí. Že sa zhodli.
No poďme na to ticho. Ale asi, to je úžasné, že ty vlastne si úplne ako keby sám si vypýtal ďalšiu otázku. Tak, lebo presne. Teda keďže nemáš žiaden iný relax, iba teda toto ticho je čas s Bohom. No, moja otázka na teba je taká, že my keď sme si tedy spolu volali ešte predtým, ako sme vlastne točili túto reláciu, tedy ešte Pálko sa tak neskôr pridal, tak sme mali iba taký ako keby krátky talk a sme sa bavili o tom, že čítam akurát teraz tú knižku, alebo teda už som vlastne prečítala Neúprosnenie zhonu a že sa tam hovorí o tom, ako je strašne pre nás ťažké si ako keby nájsť taký ten čas na také spomalenie, stíšenie a že byť s Bohom a že ako je to u teba, že aj Ježiš ako keby predtým, ako robil čokoľvek, predtým ako vyučoval alebo ako uzdravoval a tak ďalej, tak vždycky si našiel ako keby takéto opustené miesto, kde trávil čas s Bohom Otcom. A že aké je to opustené miesto Iva Petra? No ja som si to kedysi tak idealizoval, že vlastne ono to vlastne nie je čas s Bohom, pokiaľ nie je naozaj ticho doma, pokiaľ nie je nejaká sviečočka pekná zapálená, nemáš otvorenú Bibliu a môžeš sa sústrediť. A ešte si urobíš nejakú fotku na Instagram. Ako úplne to ideálne, presne tak. Alebo to biblické, že zatvorte dvere na svojej komórke a áno, to tak navádza k tomu tichu. Ale v tom aktuálnom období je toto akože pre nás úplne že nemožné. Čiže my sme sa aj s manželkou potrebovali naučiť vnímať tú Božiu prítomnosť aj uprostred toho každodenného zhonu, že niekedy to vyzerá tak, že proste jej dcera plače na rukách a ona popri tom varí a my sa popri tom rozprávame o tom, čo Boh robí v našom živote a jednoducho mu len spontánne ďakujeme za to, čo nám príde v tej chvíli do mysle alebo do srdca. A dôležité bolo hlavne pre mňa to nepovažovať toto za niečo menej ako ten stíšený čas pri sviečke niekde s otvorenou Bibliou. Priamo až romanticky, áno. Ale máš niekedy ako keby aj taký čas, že kedy si vyslovene, že sám, že nie si s manželkou, nie si s deťmi, že si iba ty, Ivo Petro, a že vyslovene, že vieš ako keby mať úplne také, že ticho, že nič. A že si niekde zavretý, si tam sám. Bez slov dokonca? A ešte aj bez slov. Chápem. Je to pokušenie podľa mňa v dnešnej dobe byť vždy vedený niekým. Mm-hmm. Lebo dneska si pustíš na YouTube pieseň a akýkoľvek vedúci chvál alebo akýkoľvek kazateľ urobí to za teba. Ťa vie v podstate ťahať. Mm-hmm. A preto to ticho môže niekedy byť pre človeka aj takým, že takou neznámou, alebo až strašiakom. Taký strach z toho môžeš mať, že vlastne čo sa vyplaví, keď zostanem ticho. Čiže ja úplne súhlasím s tým, čo si povedal, čo sa týka toho zatvorte za sebou dvere, keď sa idete modliť. A pre mňa to znamená ešte viac zatvoriť dvere ako keby svoje mysle. V tom, že naozaj všetky tie povinnosti, aj svetské starosti, dobre zle, čokoľvek, že naozaj zatvorím za tým dvere. Že tá pomyselná ako keby izba, tie pomyselné dvere v mojej hlave, v mojom srdci sú zatvorené a vlastne obrátim sa len na Ježiša. Úprimne, dlho som nemal taký čas, kedy som bol len a len sám. Dnes v aute, cestou sem tie dve hodinky by som povedal, že áno, ale pustil som si niekoho, aby ma viedol. Našťastie máš ešte pred sebou cestu späť. Presne tak, a to môže byť presne ten čas, o ktorom sme sa bavili, že ho využijem, takže si nepustím nič, tak ale že budem naozaj ticho s Bohom. Tomu Ivovi tá huba, teda s prepačením mele, to je inak obrovský dar, že ty máš takú elokvenciu, takú slovnú zásobu, taký flow. Áno, tomu sa tak odborne hovorí, akože veľká slovná zásoba. Tak ja sa predreláciou trošku, akože čo sa predvádzaš, no. Je čas na icebreak pre Iva. Výborne. Pripravili sme si pre teba takú hru. Začneš o niečom rozprávať a my ti budeme do toho hádzať náhodné slova. Okay. Tvojou úlohou je zakomponovať tie slova do toho tvojho príbehu, ktorý ale môže byť úplne... Ale aby to dávalo zmysel. Ale má to byť seriózny príbeh, alebo mám môže rozprávať niečo? Ale... V akej relácii sedíš? Podľa toho sa zariadne. My ti to s Jankou ukážeme. Nemusí byť skutočný, môže byť aj vymyslený, ale musí to všetko dávať zmysel. Áno, Janúka, začni, ukážeme mu to. Teda čo, ja robím príbeh? Alebo... Áno, robíš príbeh. Včera som bola po dlhom čase navštíviť svojich rodičov, Ivanke pri Dunaji a hrali sme futbal a môj brat, to je taký had, vôbec mi ani raz nedal loptu. No a tak som sa rozprávala s mojimi rodičmi a keď som sa tak na nich pozrela, tak som si uvedomila, že fakt tá staroba sa už na nich trošku aj prejavila. No a boli tam aj moje neterky a moje synovčekovia. Chápame, zahrame si Janka, a to si zaslúži potlesk, úplne úžasne. Dobre, ešte môžeme takú pomôcku dať, že to slovo nemusíš použiť presne v tom tvare, tak, môžeš ho skloňovať, môžeš super. Z toho dokonca urobiť aj... Akože... A slovy koľko? Slovy 10. 10? Dobre. 10? No ideš na to. To je no ale však to bude rýchle. To dáš, to dobre, tak. Dobre, čiže začínaš. A my príbeh. Sa len dohodneme, že Janka dá prvé slovo, dobre. Ja druhé a potom pôjdeme na preskačku. No dobre, raz sme boli uprostred Gazon Tour a striedali sme sa na pódiu, pretože to tam naozaj smrdelo a už sme to nevedeli vydržať. Plávací takže sme sa museli sme sa striedať. No a v tom som sa ocitol v šatni, kde bolo zavesené plávacie koleso. Tam sme boli ako hudobníci a vždy sme dávali pozor na stage managera, ktorý volal ľudí na pódium. No a... Mandarinka.
Zrazu sme počuli, že hrá jedna pieseň, no a hudobník, ktorý bol v tej šatni a mal hrať v tej piesni, som bol ja, ale ešte som jedol mandarinku, takže pavuk. Som tam nemohol úplne ísť, ale potom, viete, čo ma vypudilo z tej šatne, že som udiel pavúka, lebo ja sa strašne bojím pavúkov, takže som rýchlo utekal na to pódium. Ostrokyslý. Dobehol som tam a vyzeral som ako taká ostrokyslá polievka učiňaná. Strašidlo. Ktorú... Rovno to môžem použiť a myslím si, že rovno aj ako strašidlo, ale stihol som prísť tak, aby sme akurát do kliku začali hrať tú pieseň, ktorá bola zlatom, plná drahokamov. Plná drahokamov, krásnych akordov a obmien. A potom, ako je to na turné už zvykom, aj Pali býva súčasťou posledné roky a dovedol tam takú stenu. Dierka v pančuške. No a... Fú, a to bude zvláštne. No a tá stena tam teda akože prišla na to pódium, pravdepodobne, že Palko išiel hrať nejaké divadlo. A diera v pančuške, ktorú mal na hlave, teda... Brokolica. Vyzeral ako brokolica. Toto už neviem, ako sklobíme. 10 a myslím si, že tak nasadil látku chalan, že túto hru hoci tak komu nebudeme dať môcť. Asi radšej už nikomu, aby sa nestrapnul. No, dobre, no tak ale späť k tomu tichu. Takže nasledujúca časť našej relácie bude, že budeme 15 minút úplne ticho. A kto to prvý? Takže od teraz. Dokážeš byť 15 minút ticho? Určite áno. Bez problémov. Počkaj, a nehovorme o spánku. Presne, to som chcel povedať. Skúšal si to niekedy v živote? Ale inak ja som často ticho, podľa mňa. Inak vieš, čo mne často ľudia hovorí, že som introvert. Alebo potom sa ma pýtajú, či som pokazený. Ja musím povedať, že ja som objavil túto stránku Iva vďaka tomu, že som mal možnosť sem tam nejaký ten týždeň tráviť spolu na túr a naozaj Ivo nie je taký šialený počas celého toho týždňa, hej? Že on sa vie ako keby zapnúť, vieš, že zrazu masa, idem storka. Ale on potom tam v pozadí v zákulisí si chystá tie svoje klavesiky a kostýmy. Ale on vie byť aj ticho chvíľku, hej, lebo ja som ho tiež zažila v Michalovciach, tam sme vlastne boli spolu ešte, keď sme riešili vlastne pomoc Ukrajincom. A normálne som tiež prvýkrát v živote zažila, že on je normálne aj plachý trochu. Že normálne aj jemne hamblivý. Áno, absolútne. Inak v spoločnosti ľudí určite. Veľa ľudí totiž má možno trochu pokrivený obraz o tebe. A tým, že nedajú šancu tomu spoznať ťa hlbšie, tak ťa niekedy tak zaškatulkujú. Môže byť, ale však zároveň nevždy máme takú možnosť spoznať tých ľudí úplne do hĺbky, aj keby sme radi veľakrát. Ale áno, práve preto je tu táto relácia. No my veľmi túžime teraz ešte siahnuť trochu hlbšie. Už keď sme sa bavili o tom, že sme aktívni, spomenuli ste aj tí Michalovce, všetci traja pracujeme nejakým spôsobom v médiách, je nás vidieť, je nás počuť. Niekedy je toho veľmi veľa. A niekedy máme pokušenie uveriť hlasu, že aj tam poď, aj tam nás pozvali, veď aj tam sa môžem darovať, aj tam môžem pomôcť. A potom nestíhame to ticho, nestíhame ten čas s pánom. Ako si sa ty naučil hovoriť nie? Alebo či to vôbec vieš? Alebo kedy si nad tým tak aktívne začal? Vie to. Mne už povedal raz nie. Volala som do jedného videoformátu a normálne mi pekne rozmyslení, pozor, nechal si pár dňové rozmyslenie a povedal nie. Čiže vie to. To sme tým pádom obaja odmietli, lebo aj ja som ju v tomto. Ja stále mi tam ešte ten jeden človek chýba. No ale aby sme nezakecali otázku. Jasné. Takže... No ja si myslím, že to nemám nejako akože úplne zvládnuté 100%, tiež som určite v procese. Myslím si ale, že to úplne úzko súvisí s takou identitou, že často ako keby nachádzame potvrdenie v tom, v tej činnosti, alebo možno sa práve tou činnosťou vyhýbame tomu tichu, kde sa bojíme byť sami s Bohom. Aby sme to nemuseli riešiť, tak radšej možno povieme veľakrát áno na množstvo vecí, ktoré už potom prekračujú nejaké hranice, ktoré sú zdravé, či už... Ale častokrát práve tá rodina, keď sme sa o nej bavili na začiatku, je tá, ktorá do týchto momentov prichádza a veľmi jasne nám naznačuje, že... Aké sú priority a kde sú tie hranice, hej? Aj keď my, alebo ja osobne, sa v tom častokrát stratím. Čiže teraz s manželkou máme takú dohodu, že vždy, keď mi niekto zavolá a niekam ma pozýva, tak ja som taký veľmi nadšený vždy pomôcť ľuďom a preto možno častokrát skončím aj pri tom, že poviem áno na veci, na ktoré by som po rozmyslení možno áno úplne nepovedal. Čiže keď som ti volala, tak bola u teba vlastne manželka vtedy, hej? Vtedy mi prišla táto myšlienka, a neviem, či som ti to vtedy do telefónu povedal, ale ona mi vždy povie, že povedz, že sa potrebuješ poradiť so ženou. Mm-hmm. Na to nikto nepovie nikdy akože nič zlé, alebo že...
možno ide tak akurát zaskočený, ale je to výborný priestor na to nechať si to prejsť hlavou a trošku si to rozmyslieť. Aj to ženou. Aj to ženou, samozrejme, presne tak. Inak presne je to tak. A vždy, keď to neurobím, potom to ľutujem, lebo aj Ivka ma vždy o to prosí, že porozprávame sa o tom spolu sa dohodníme. Predsa len máš zrazu niekoho, možno to zrkadlo, ktoré ti pomôže sa na to pozrieť inak. No. A nechávaš sa taký nejaký čas, ako keby že v modlitbe, taký rozlišovací, že keď sa rozhoduješ o takých nejakých dôležitejších veciach, že či do toho vstupovať, nevstupovať? Určite, akože tu mi pomáha napríklad hlavne čas, pokiaľ to nemusí byť nejaké náhle rozhodnutie, ale vždy taká strelná modlitba k Duchu Svätému, to je absolútne niečo. Ale zároveň mojou skúsenosťou je, že vždy, aj keď sa človek namočí do akejkoľvek šlamastiky, takže všetko slúži na dobre tým, ktorí milujú Pána, že aj jeho dokonalosť a veľkosť je naozaj v tom, že on dokáže si všeličo, ako si my život zamotáme, nakoniec urobiť z toho niečo dobré. Ty máš super citát, podľa mňa teraz inak, sa to brutál hodí. Tiež som presne na tým uvažovala, neviem sa rozhodnúť, že ktorý z nich vyberiem, ale asi Biblia má prednosť, lebo mám to ešte aj z tejto knihy. Tak ja teda si dovolím teraz prečítať taký kratučký citát z Biblie. A hovorí o tom, ako máme ostať na viniči. Ostaňte vo mne a ja vo vás. Ako ratolesť nemôže prinášať ovocie sama od seba, ak neostane na viniči, tak ani vy, ak neostanete vo mne. Ja som vinič, vy ste ratolesti. Kto ostáva vo mne a ja v ňom, prináša veľa ovocia. Lebo bezo mňa nemôžete nič urobiť. No. A teraz čo? By som chcela také ako keby nejaké konotácie, že čo je také úplne, že prvé, že čo vám pri tomto tak napadlo, že keď toto ste si vypočuli, hlavne podľa mňa akože tá posledná veta, hej, že bezo mňa nemôžete nič urobiť, že to je podľa mňa tak brutálne silné. Ivo, ja sa Petro. Vám, aha, dobre. Alebo dobre, nie, tak Pálko, poď. Nechcem byť seba stredný. Ale tak vám poviem, že ja napríklad naozaj mám v sebe pnutie, že ja viem, že keď vymedzím ten čas, že som s Pánom a nemusím pri tom ani nič svete čítať, len tak byť v ňom, že vtedy som veľmi šťastný a že ma to veľmi aj upokojí a že ma to nabije. A napriek tomu si ten čas nechám často ukradnúť. Tuto prosto zaujme ma niečo a za tým ďalšie niečo. A pritom nikdy ma to nezaujme tak, že by ma to úplne uspokojilo, lebo však vieme dobre, celá chemická cesta, všetko, čo sa vyplavuje a potrebuješ ďalšiu dávku informácií, obrázkov, blikotania. My si aj Zivko tak často hovoríme, že no, zasa sme šťučkali. Šťučkali, áno, a častokrát, že aj sedíme vedľa seba večer, unavení po celom dni, veď však samozrejme aj sa pozdielame, ale zrazu sa prichytíme pri tom, že obaja sme so svojím mobilčekom. Áno, a naozaj bez neho sme dosť akože obmedzení, aj paralizovaní. Tak ja som sa takto verejne chcel vyznať, že mám s tým problém a že veľmi túžim si ten čas pre neho viac ukradnúť a uchmatnúť a nikomu inému nedať. Tak ja to mám trošku jednoduchšie asi ako vy dvaja, lebo teda nemám rodinu. Čiže ja si viem ako keby ráno ten čas taký luxusný nájsť na to, ale napríklad s čím zase ja mám problém, že viem, že keď prvé čo spravím po zobudení sa, že ak zoberiem mobil, a stačí, keď si iba jednu správu prečítam, alebo len na 5 sekúnd si pozriem Instagram, tak moja hlava už je taká úplne, že roztrieštená, myšlienky kade tade, že ja už sa potom vôbec neviem koncentrovať na tú modlitbu. Hej, že pre mňa potom tá modlitba je fakt náročná. Čiže čo ako keby ja sa snažím je, že zapínať si mobil až potom ránom stíšení. To mi ako keby dosť pomáha. Ty s tým mobilom si akože permanentne možno? No, dosť, ako si hlavne to v rámci práce. Hej. No, a ako si ty kontroluješ ten čas? Ja by som povedal, že do krvi. Akože zubami, nechtami. No, musíš to proste driapať. A bojovať o to, presne tak. To sme si hovorili presne, áno, no, že zubami, nechtami inak bojovať. Si to, inak to nepôjde, no. Čiže takto, presne tak. A veľakrát tiež mi len niekto pripomenie, že ahoj, si tu prítomný? Že nie som. Čiže stáva sa to, je to tak, určite. Ja si vždy spomeniem na Marišku Vierovú, ktorá máva také veľmi pekné zaujímavé prednášky o modlitbe a ona tak zvykne tam vždy vsunúť takú myšlienku, že dokážeme byť na hodinových alebo hodina po chválach, kde spievame rôzne piesne, hej, o tom, kde vyznávame Bohu lásku, ako ho milujeme, ako ho chceme mať v živote viac a neviem čo. A potom máme strašný problém proste na 5 minút dať ten telefón preč a fakt sa ako keby že stíšiť a byť ticho a byť s Bohom. Že toto je úplný paradox pre mňa. Ty si v tej knižke našla také zaujímavé tipy, že nenadávať, keď čakám na diaľnici v dlhšom rade alebo v obchode. Že naopak niekedy si to aj vyskúšať, že ísť cielene do dlhšieho radu, do dlhšej fronty, ak si to samozrejme človek môže dovoliť. A priznanie ten čas prežiť, že áno,
čakám dlhšie, nejdem vyťahovať telefón. Mňa to veľmi zaujalo, čo si spomínala. Hej, no robíme trošku túto reklamu tejto knižke Neúprostné nie zhonu, alebo to nevadí, určite si ju prečítaj. Tie, kto ešte ju nečítal, chávani, podľa mňa ani jeden z vás ešte, áno, že? Áno, nastavila nám zrkadlo zasa raz. No a mne sa páči, že to nie sú len také nejaké teoretické, filozofické v úvodzovkách, ako keby, že žvásty, ale žvásty tam nie sú, hej, sú to veľmi múdre myšlienky, ale že na konci tam sú fakt také akože praktické rady, že ako to aplikovať v živote a že ako naozaj ako keby sa snažiť o to ticho. A toto ma veľmi zaujalo, hej, že napríklad tam bolo presne, že keď si niekde na ceste v aute, že tak úmyselne, zámerne sa zarad do toho pomalšieho pruhu, hej? Alebo že v obchode si vyber ten ako keby najdlhší rad. A že toto sú pre mňa akože veci, že samozrejme robíme všetci úplný opak, ale robiť to ako keby s tým cieľom, že proste ten mobil si nevyťahnem a že naozaj sa nakontaktujem na seba, na svoje srdce, na Boha, že ako keby žijem ten život tu a teraz tej prítomnosti, ale nie digitálne. Možno nejaká tvoja rada alebo tip pre tých, čo budú sledovať tento náš úžasne konzistentný rozhovor. Napadla mi jedna vec, že keď už si ten čas nájdem, že ako vstúpiť vlastne do tej hĺbky, ako vstúpiť do tej Božej prítomnosti, alebo ako by som to povedal. A jedna z takých vecí, ktorá ma veľmi inšpiruje, že je vďačnosť. A že veľmi ľahko vieme v živote nájsť veci, ktoré Boh neurobil, alebo ktoré nerobí. Uh-huh. A pokúša nás to podľa mňa zamerať sa veľakrát viac na to, ako na to, čo naozaj robí. Ale mám pocit, že to semiačko zázraku, ktorý očakávame v živote, je práve ukryté v tej vďačnosti v úvodzovkách za to málo. V tom Janovom evaneliu, kde sa zázračne rozmnožil chlieb a ryby, Ježiš vlastne predtým, než sa to stalo, ďakuje za to, čo ho nebolo dosť. A to sa mi veľmi páčilo, že také pozvanie proste k vďačnosti, ktorá potom rozmnoží. A to je niečo, čo mi pomáha vstupovať do Božej prítomnosti, keď mám čas s Bohom a môže to byť aj takou praktickou vecou, kedy na pery dáme naozaj miesto tej nervozity a toho, že stojíme v nejakej zápche, vďaku za to, čo máme v živote, za to, čo môžeme mať, za to, čo vidíme okolo seba. Jednoduché veci, úplne možno, že nádych ráno, hej? Ale proste začať to v sebe kultivovať, začať to a mám pocit, že tou bránou toho vstúpenia do Božej blízkosti je práve tá vďačnosť. Čiže to on tak možno, že podľa mňa už dneska asi nič múdrejšie nepovieme, nie? Asi by sme mohli to takto aj... Presne. S vďačnosťou za teba. Ja som vďačný. Nespýtali sme sa, či ti chutia sardinky, ale verím, že tieto sardinky budú chutiť nielen tebe, ale aj dúfam tým, čo si ich náhodne vypočujú. Presne tak. Ďakujeme Ivovi Petrovi. Ďakujeme. Ďakujem.